Krásný dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dalšího online rozhovoru a tentokrát s psychoterapeutem Williamem Kurucem. Dobrý den, pane Kuruci, vítám vás. Dobrý den, Adriana. Ďakujem za pozvanie a zdravím všetkých vašich divákov. Vy děláte psychoterapeutické poradenství. To jsem si o vás našla. Chcete mě ještě nějak doplnit? Viete, čo to je gro mojej práce? Ešte možno jednu vec by som spomenul, že ja som z iného prostredia pôvodne. Ja som 15 rokov pracoval v biznise, takže som sa pohyboval v prostredí medzinárodných korporácií a poznám teda tieto dva svety. Jednak aj ten svet biznisu, najmä teda ten svet veľkých firiem a potom toto je druhý svět, ten svět psychoterapie. My jsme si vybrali, nebo jsme se domluvili na tématu, což je pocity viny, hranice a vnitřní kritik. Jsem zvědavá, jak to za hodinku spolu zvládneme, aby to divákům co nejvíce pomohlo. Tak bych navrhovala se rovnou do toho vrhnout, jestli s tím souhlasíte. Pojďme na to. Dobře, tak já odstartuju hned otázkou pocity viny, vina. To všichni určitě moc dobře známe. Co je to vina, k čemu slouží a jak ji korigovat? Já by som možno začal citátom od pápeža, aj keď ja neviem, nakoľko je obľúbený v tomto priestore, ale on hovorí, že ak nás pocity viny trápia dlhšie ako 30 sekúnd, tak niečo nie je v poriadku. A to mi príde veľmi pekné, že ako orientačný bod. Takže to by som vzal ako také prvé rozlíšenie, keď nás niečo trápi, alebo rozmýšľame, že či naše pocity viny, či sú tam správne. Ak sa stanú toxickými, to znamená, že nám neustále omielajú v hlave nejaké myšlienky, tak to už nie je autentická vina. Hej? To je niečo, nejaký mechanizmus, ktorý nám škodí, ale nás neorientuje. Pretože vina nás, tá zdravá vina, keď niečo urobíme zle, lebo ako všetci robíme chyby, všetci vieme urobiť aj zlé veci, v mojom ponímaní sveta teda existuje morálka, existuje prirodzená morálka, takže vieme robiť dobro, vieme robiť zlo. A keď urobíme niečo zlé, sme s tým uzrozumení, alebo okamžite si to uvedomíme, vieme to napraviť, ak to je ten zdravý pocit viny. Ale ak nás ten pocit viny nevie opustiť, ale neustále je s nami a my si to stále vyčítame a tá vina je toxická, tak potom už nie je zdravá. Hej? Tak toto sú také tie dve polohy viny, ktoré by som možno na začiatok rozlíšil. Zdravá vina a toxická vina. Já bych navrhovala zdravou vinu, všichni známe a myslím si, že teď mě vypadlo to slovo, ale vy mi určitě pomůžete, je to o svědomí. Je to navázané na svědomí, že jo, určitě. Ale toxická vina, to je velký téma. Je to navázané na svědomí a svědomí je těž velmi zajímavý věc alebo pojem, hej? Lebo vlastně vieme my, čo je svedomie? Hej? Vieme my, čo je svedomie? Ako si to svedomie predstavujeme? Lebo to je tiež vlastne zmes dvoch vecí, ktorú chcem rozdeliť, pretože tie výčitky prichádzajú akoby zo svedomia. Lenže v tom, čo my nazývame svedomie, alebo v tom, čo veľa z nás nazýva svedomie, tak sú zahrnuté všetky tie veci, ktoré sme počuli, ktoré sme nasali do seba, keď sme boli malí, ktoré nám povedali iní, keď sme boli malí. A to neznamená, že všetky tie veci sú zlé, ale je tam veľa vecí, ktoré sme prebrali zvonku a teraz veľa z nás, keď povie svedomie, tak do tohto svedomia, do tohto pojmu zahrňa aj všetko to, čo som si prebrala, čo som sa naučila a čo som nikdy nemala príležitosť konfrontovať. Prípadne si položiť otázku, či mi to ešte stále dáva zmysel. A to nie je úplne autentické svedomie. Hej? To je svedomie, ktoré je nereflektované. To je svedomie, že som niečo prebrala, ale vlastne neviem, či to je moje. Takže potom, keď
cítíme vinu, ktorá vyplýva z tohto svedomia, tak vlastne sme dezorientovaní, lebo to svedomie sme si ešte neosvojili. My vlastne sme ho nereflektovali a tým pádom sme dezorientovaní aj v tej vine. Dáva to zmysel? Určite. Určite i všem divákom. Pokud byste souhlasil, já bych se chtěla hlavně věnovat té toxické vině, protože spousta z nás ví, že třeba neudělali jsme nic špatně. Neudělali jsme podle nás nic špatně, vždycky jsme dělali všechno s dobrým svědomím, s dobrým vědomím, ale stejně je v hlavě takové malinkaté místečko, které nám našeptává, že to nebylo dost dobře, že jsme se provinili a třeba ani nevíme proč nebo jak. Co byste nám poradil? Co byste, nebo jak byste nám to vysvětlil? Jak se proti toxické vině můžeme bránit? Velmi často, co se děje, je, že nám ani nevadí ta vina, ale to previnenie, alebo tá chyba, ktorú sme urobili, viedla v našej minulosti a v našej skúsenosti k tomu, že sme boli odmietnutí. Takže pre nás je veľmi ťažké toto pochybenie prijať, pretože to znamená, máme to spojené s odmietnutím nás samých ako ľudskej bytosti. A toto je niečo, čo je treba nahliadnúť, že mňa vlastne netrápi vina. Mňa trápi pocit, že ten druhý ma nepríjma a pocit, že ten druhý ma nemá rád. Hej, a ten toxický pocit viny, o ktorom vy hovoríte, je často vlastne strach z toho, že ten druhý ma odmieta. Takže preto som hovoril, nie je to autentická vina, je to toxická vina a možno by sme ani nemuseli hovoriť vina. My sa cítime previnilo, ale za tým pocitom je strach z toho, že ten druhý nás odmieta, že nás nemá rád, že nás nepríjma. A že za to, čo sme urobili, si poniesieme trest vo forme toho, že nás odmietne a že nás teda nebude mať rád. Toto je tá, ako my hovoríme dvaja v tomto rozhovore, toxická vina, ale čo je za tým veľmi často, možno vo drvivej väčšine prípadov, je strach z toho, že ja budem odmietnutý ako ľudská bytosť a že ten druhý ma nepríjme. Takže o tom sa bavíme teraz. Hej, o tom strachu z odmietnutia, ano. Že ten druhý ma odmieta. A co byste nám řekl k výčitkám? Ani ne tak výčitky svědomí, ale když se třeba snažíme proti té vině nebo proti strachu z odmítnutí bojovat, nebo už tomu nechceme dávat pozornost a snažíme se z toho nějakým způsobem vymanit, tak pak většinou nastoupí výčitky. Ano. No, oni ani nenastupují, keď se chceme vymanit z toho pocitu viny. Oni jako automaticky nastupí a ty výčitky můžou být samozřejmě obrátené voči sebe, alebo môžu byť obrátené smerom von. Ale začneme s tými výčitkami, ktoré sú obrátené voči sebe, to znamená, hovoríme si, zlyhali sme, niečo sme neurobili dobre, a tak ďalej, a tak ďalej. No a tieto výčitky, vlastne si vyčítame, že sme pochybili, a prečo si to vyčítame? Lebo my sa snažíme, aby sme neurobili tú chybu, aby sme boli priateľní, aby sme boli milovania hodní za každých okolností. Takže vlastne tá výčitka je voči mne, keď si to tak zoberiem, ja si vyčítam, že som niečo urobil a spôsobil si to, že nie som milovaný. Takže zase tá výčitka je vlastne strach z toho, že som prišiel o lásku, po ktorej túžim. A to je za tou výčitkou. Preto si hovorím, ja som blbá. Pokazila som to. Lebo vlastne ja mám pocit, že tým, že som urobil chybu, som dal tomu druhému, ktorého prijatie je pre mňa dôležité, príležitosť alebo dôvod, aby ma odmietol. Takto to máme my v hlave poskladané. Vlastne mojou vinou ten druhý ma odmieta. A to sú tie výčitky, ktoré nás trápia. Takže, jestli to jsem to správně pochopila, je to všechno o tom, že máme nějaké naučené chování, nějaké naučené přijaté myšlení a podle toho pořád jedeme. A chce se vlastně po nás, abychom si to všechno přijali, uvědomili a pustili to?
Nebo jaké způsoby máme potom dále postupovat, když takhle si divák pustí váš rozhovor, vy mu to všechno hezky vysvětlíte a on si řekne, dobře, chápu to, už tom nechci jet, vystupuju z toho. Co má dělat dál jako praktický krok? Áno, takže vlastně čo je ten praktický krok, keď chce vystúpiť z toho seba obviňovania sa, hej, z tých výčitok k tomu, aby ho to už viac netrápilo. Tie ako výčitky samého k sebe, alebo tie pocity viny. No a teraz sa dostávam k tomu, čo som vlastne hovoril na začiatku, že my potrebujeme, aby to svedomie bolo reflektované. Hej, my máme rozum a ten rozum je aj na to, aby my sme reflektovali všetko, čím sa v živote riadíme a držíme sa toho. Hej. Ako niektoré veci zrejme nepotrebujeme reflektovať. Hej. My sme boli naučení, keď sme boli mali, že nemáme zabíjať druhých. A toto možno vyžaduje ako veľmi malú ako kapacitu alebo veľmi malý čas na reflexiu. Väčšina z nás to asi nepotrebuje reflektovať, že to preberie, že áno, tak je to správne, chcem sa toho držať, je to v poriadku, robí mi to dobre. Robí mi dobre dodržiavať tento zákon alebo tento príkaz. A potom je tam veľa iných vecí, napríklad akože nebuď sebecký. Hej? Nebuď sebecký. A teraz, keď nám toto niekto tlačí do hlavy od začiatku, tak môžeme mať akoby pocit viny, kedykoľvek pre seba niečo robíme. A toto je toxické, lebo vlastne my sa potom nestaráme o seba, kedykoľvek sa staráme o seba, nabehne ten refrén, ty si sebecký, hej? Ako by ty sa kladieš na prvé miesto a potom veľa z nás má problém, postráca sama o seba, pretože ten refrén, ktorý máme v hlave, je ty si sebecký. Druhý by mali byť na prvom mieste, nie ty. Hej? A potom zistíme, že sme vyčerpaní, že máme zdravotné problémy a zistíme vlastne, že nemáme pre tých druhých kapacitu vôbec, aby sme im pomohli. Kvôli tomuto refrénu. No a k čomu smerujem je, že možno ani nie je potrebné, aby ja som dával smerovanie, že čo treba robiť, pretože veľa z poslucháčov alebo z divákov už asi narazilo na to, že keď mám túto melódiu, tento refrén, že ja nesmiem byť sebecký a teda čokoľvek pre seba urobím je sebecké a tým pádom je zlé, že v živote narazia. Hej, narazia na zdravotný problém, narazia na vzťahový problém, narazia na psychický problém alebo na akýkoľvek iný problém. A to ich postaví pre nutnosť prehodnotiť a znovu premyslieť, čo to vlastne znamená byť sebecký. A ja teraz ja môžem povedať, povedzme za seba, ale tú odpoveď si musí každý z nás nájsť sám. Za seba môžem povedať ako príklad, že ja, aby som bol partner, aby som bol súčasťou spoločnosti, musím dávať pozor aj na seba. Ako musím zohľadniť aj svoje limity a aj svoje dispozície, aby som vlastne vedel, koho ja do toho vzťahu dávam, alebo koho ja do tej spoločnosti dávam. A keď, lebo ja som súčasť toho vzťahu, povedzme, keď hovoríme o partnerskom vzťahu, som súčasť tej dvojice, väčšinou teda dvojice. Keď som súčasť spoločnosti, tak som ako jeden z tej komunity, povedzme, keď je to malá spoločnosť. A tá súčasť si zaslúži rovnakú péči, rovnakú opateru, ako akákoľvek iná zložka. Pretože ak nemáš žiadnu péči, žiadnu opateru, žiadnu pozornosť a naplňovanie jej potrieb, tak ako nie je funkčná, úplne prirodzene. Hej? Takže toto je napríklad moja reflexia, lebo ja som jeden z ľudí, ktorým bolo hovorené, že nesmieš byť sebecký, keď si bol malý. Takže som si musel zreflektovať, že čo to vlastne sebecký je a že sa to nebije s tým dať na seba pozor a dopriať si veci, vziať si veci, ktoré potrebujem, dopriať si čas, rešpektovať svoju kapacitu. Povedať nie, napríklad. Hej? Povedať nie pre niekoho znamená byť sebecký. Veľa z nás nevie hovoriť nie, pretože to máme spojené s tým, že ja som povedal nie, a to znamená, že som sebecký, byť sebecký je zlé. Hej? Ale ono to nie je zlé. Ono ako keď narazím na kapacitu, že vlastne už to nedávam, tak sa chránim tým nie. A niektoré veci mi ani nepatria, aby som robil. Takže to, čo som teraz povedal v týchto dvoch minútach, je snaha
vysvetliť, akým spôsobom my sme v živote konfrontovaní s našimi presvedčeniami v tom, čomu hovoríme svedomie. Takže vlastne nemusím ani dávať nejaký návod, pretože väčšina z nás, alebo možno všetci, my sme už dnes konfrontovaní s tým, že naše presvedčenia a vzorce nefungujú. A záleží na tom, že kto je s čím momentálne najviac konfrontovaný. Ja som ten príklad, tú sebecko som uviedol ako príklad, ale to môže byť čokoľvek iné. Takže se opět dostáváme k tomu tématu, že všechno by mělo být v rovnováze. Každá vlastnost v extrému není zdravá a s radostí můžu pomoct, můžu nebýt sobecká, dejme tomu, ale musím na to mít sílu, musím na to mít vlastní rozpoložení a taky se musím naučit říkat ne. Jak třeba i mým vnitřním nějakým myšlenkám a pocitům viny, tak i okolí, když se na to necítím, abych sama nešla potom do záhuby. Jestli jsem to tak správně pochopila. Já to zkusím upresnit ještě. Nemyslím si, a moja zkušenost to nie je, možno u ostatních to funguje jinak, nemyslím si, že je možné hovorit tým mojim vnútorným myšlenkám nie. Jako, oni jsou většinou tak otravné, že toto většinou nie je funkčné, že oni jako keby to prebijú. Možno to niekomu funguje, mne to osobne nefunguje a nevšímam si, že by to fungovalo veľa ľuďom, že sa to pokúsi ako keby vytlačiť. Ja tam musím pochopiť, že ma upozorňujú na to, že niekde som dezorientovaný, tie moje výčitky a že idem proti sebe. Takže tam to chcem povedať, k tomu hovoreniu nie, že toto nepoužívam na tie vnútorné výčitky, ale áno, vo vzťahu ku svetu a vo vzťahu aj k partnerovi, povedzme, je to nástroj, ktorý ja potrebujem použiť. Pretože inak sa v tom svete alebo aj v tom partnerstve stratím. A to je možno tá rovnováha, ktorú máte na mysli. Hej? Aby som sa vlastne nevydal úplne, nestratil sa v tom svete, pretože ak sa úplne vydám a stratím, tak v podstate ja sa stanem potrebným, nebude potrebné potom pomáhať. A to je možno tá rovnováha, o ktorej hovoríte, že ak si zachovám akoby citlivosť pre seba a svoje hranice, dokážem rovnovážne fungovať vo vzťahu, relatívne rovnovážne, pretože dokonale nie je nič, my všetci tú rovnováhu hľadáme a niekedy to kolíše podľa akoby časom, hej, že niekedy to je trošku vyššie, nižšie, aj v partnerstve to môže kolísať, ale áno, takže možno sa dá povedať, ako vy hovoríte, že tým cieľom je rovnováha a tým nástrojom tej rovnováhy je citlivosť k sebe a opatrnosť, čo sa týka našich hraníc a kapacít. A potom nastane to, čo popisujete, rovnováha relatívne v tom partnerskom vzťahu alebo aj v komunite. No, děkuji i za upřesnění, aby to pochopilo co největší spektrum lidí. Milí diváci, kdybychom zapomněli na nějaké téma ohledně viny, nebo jste něco nepochopili, nebojte se nám napsat. A my když tak potom s panem Kurucem uděláme nějaké dovysvětlení. Teďka to, co jste říkal, úzce navazuje na téma hranice. Kde jsou hranice, k čemu slouží, jak s nima vůbec pracovat a jak s nima nakládat? To je zajímavé téma, hranice, že? Téma skoro každého z nás. Já si nepoznám člověka, pro kterého by toto bylo irrelevantné téma. To mi přijde, že je úplně skvělé, že každý z nás se k tomu vie nějak vzťahovat s tým hranicám. Mimochodom, jako jedna věc, kde hranice možno se stírají alebo neexistují, jsou mystické zážitky. Hej? A to chcem len změnit len pre doplnenie, pretože niektorí z poslucháčov môžu mať mystické zážitky alebo zážitky jednoty, keď sa tie hranice stierajú. Hej, ale my sa dnes bavíme na úrovni duši a možno aj na úrovni ega, hej, proste v materiálnom a reálnom svete, v ktorom tiež fungujeme a musíme fungovať. Nie sme poustevníci niekde v Himalájach, hej, kde si môžeme dovoliť ako permanentne zotrvávať v stave jednoty a neoddelenosti. Takže je to niečo, čo ak to nechceme vidieť, tak na to budeme narážať stále, na tie hranice. No a druhá vec je, že vlastne každý človek podľa toho, každý to môže vnímať inak, ale ja to vnímam napríklad tak, že každý človek má svoju intimitu.
Každý človek má svoje tajomstvo a každý človek má právo na to, aby do neho druhý úplne nevidel. Hej? To znamená, môžeš si tvoriť sféru, ktorá je pre neho súkromná. A táto sféra, táto intimita má svoje hranice, ktorú ako ten druhý nemá nárok prekročiť, ak ja ho tam nepustím. No. Takže takto možno trošku filozoficky som začal, že ako funguje svet a začal som s tými mystickými zážitkami a dostal som sa k tomu, že teda tie hranice v interakcii potrebujeme a okrem toho je to aj rešpekt k dôstojnosti tomu druhého človeka a jeho tajomstva, že tie hranice má on, mám ich aj ja a vieme o nich navzájom. Takže toľko k tomu, že prečo tie hranice sú a teraz možno prečo s nimi máme, prečo s nimi sme trošku dezorientovaní, prečo s nimi trošku bojujeme alebo narážame na to téma. A mne sa to zo skúseností aj s klientami dosť spája so sebahodnotou. Hej, že veľa seminárov je určených na tému hraníc, veľa metód a veľa cvičení a hovorí sa, že ako je dôležité mať hranice, ale mne sa zdá, že ešte jeden krok je dôležitý predtým. Hej? Lebo keď človeku poviete, že vieš čo, je dôležité mať hranice, ale on vlastne necíti, že má hodnotu. On necíti, že patrí do tohto sveta. On má pocit, že tu je zbytočný, že nemá miesto ako na tomto svete. Hej? Že povedzme z inej planety a tu sa ocitol úplnou náhodou a vlastne nemá tu čo robiť. Tak takému človeku, keď poviete, že hranice sú dôležité a mal by si ich vytvoriť a strážiť a opečovávať, tak vám úplne adekvátne môže povedať, no a na čo? Hej? Na čo? Prečo to hovorím je, že mne príde na rozdiel od možno niektorých iných, že s témou hranice nie je dobré začínať, kým sa nepobavíme alebo kým si nepovieme, ako sme na tom so sebahodnotou alebo s pocitom toho, že máme ľudskú dôstojnosť a že je to správne, že tu sme na tomto svete. A keď ten pocit nemáme, potom podľa môjho ako premyšľania a presvedčenia je najprv potrebné osloviť, že či je správne, že tu sme, či sme s tým ako uzrozumení a až potom sa venovať tej téme hranic. Hej. Máte pravdu, protože když nějaký člověk nemá zpracovanou sebehodnotu, tak ty hranice může vytyčovat agresivnějším způsobem, protože si nevěří, protože se necítí v bezpečí, nebo nevím, jestli s tím souhlasíte, ale to je takový můj výzkum z okolí. Je to tak, je to přesně, je to přesně, jako hovoríte, je ta agresivita, to je jako keby povedali mi, že je důležité strážit si hranice a teraz já to robím, hej, ale já vlastně nevím, co chráním a často do toho idem jako keby agresivně, hej. Občas je to takový pocit, jako když vlastně máte před sebou nějakou zeď betonovou a tou agresivitou ji jako prorazíte, že vám dodává pocit toho bezpečí nebo ten důraz, ale potom si člověk tak jako přemýšlí nad tím, jestli to náhodou nejde i bez toho velkého humbuku. Co vy na to? No mě tam napadá ta metafora, že vlastne prerazit zeď, hej, pre mňa je ako keby útok, agresivita. A pre mňa hranice a chránenie hraníc nie je ako keby tak útočné a agresívne. Lebo vlastne hranice je, že ja poviem, že stoj. Alebo poviem, že nie. Hej, ale neznamená to, že ja prerážam zeď toho druhého a neznamená, že ja z neho útočím. Takže mne sa páči ten váš postreh, lebo vlastne ste popísala, ja by som povedal takú zraňujúcu agresivitu, hej, že vlastne toho druhého, na toho druhého zaútočím a to pre mňa nie je úplne ako, dobre, možno si nejaké hranice postrážim, ale to pre mňa nie je zdravé stráženie si hraníc, to je zraňovanie, hej, to je zraňovanie toho druhého. Stráženie si hraníc je povedať nie, povedať stop, povedať potrebujem to inak
alebo odmietnúť, to je ako ochrana tých hraníc. Ale keď tam je búranie toho múru, tak vlastne to, čo robím, je, že ja zraňujem. To znamená, že ja už som si predtým nepostrážil hranice, oni boli prekročené, ja som vlastne si to ani neuvedomil a idem do protiútoku. Hej, to je agresivita, pretože moje hranice boli už prekročené. Takže to, čo vy popisujete, u takého človeka, my sme nebavíme sa konkrétne, ale u toho človeka by som predpokladal, že bez toho, aby si to všimol, jeho hranice boli prekročené a teraz útočí. Takže nie je to chránenie hraníc, podľa mňa to, čo ste popisovali z tej agresivity, ale už je to útok po tom, čo ja som si tie hranice nepostrážil. Mm-hmm. Jak by se to dalo vyřešit jinak, když si třeba ten člověk není natolik sebejistý, aby bez toho důraznějšího konání posunul zpátky, dejme tomu, ty lidi za hranice, tam, kde se potom bude jako on už cítit bezpečně v té své zóně? Víte, čo je tam veľa strategií a některé jsou dětské, ale já ich vůbec neznevažujem. Ako medzi tie strategie patrí například útěk. Ako to sa zdá ako veľmi nedospelá stratégia, ale veľa z nás ju používa. A podľa mňa úplne oprávnene. Ako keď nevieme svoje hranice chrániť inak, utiecť je, nie je to možno dospelé, ale je to úplne v poriadku. Kým sa to nenaučíme inak, útek je adekvátna stratégia. Je lepšie, než zostávať a nechávať sa ďalej zraňovať. Aj teraz ja nenavádzam k tomu utekať ako zo vzťahov alebo takto, ale z nejakej konkrétnej situácie útek je spôsob, ako si postrážiť hranice, ak to nevieme inak. Hej, medzi také ďalšie, možno nedospelé, ale rovnako efektívne spôsoby patrí napríklad sabotáž. Hej, že niečo, do čoho sme tlačení a čo vieme, že nám neurobí dobre a kde nemáme, povedzme, ešte silu a kapacitu na to, aby sme konfrontovali, tak to trochu sabotujeme. Hej. Je dôležité to reflektovať, lebo to možno nie je úplne dospelé, ale podľa mňa ako keby prioritu má tie hranice si postrážiť. Takže dobre, nie je to ideálna stratégia, ale ja ju rešpektujem a podľa mňa má priestor. Hej. A potom, keď už zreflektovaná, tak môžeme sa skúsiť posunúť niekam, kde to je zdravšie. Ale toto sú napríklad dva spôsoby, ako sa s prekračovaním hraníc vyrovnávať, ak ešte nevieme úplne to robiť inak. Hej. A potom je možné, a to sa deje, možno nechcem to zovšeobecňovať, ale možno mužom častejšie než ženám, že keď sú tie hranice prekračované, tak sú agresívni. A to je zraňujúce pre toho druhého človeka. Hej. Takže ako toto má negatívne dôsledky, táto stratégia, keď je človek agresívny, keď boli prekročené jeho hranice, síce efektívna, lenže nevýhoda je, že človek môže zostať sám. Hej. A vtedy je dobré mať, ako čím bezpečnejšie prostredie, tak tým ako asi viac vie odpustiť to, keď to neurobíme dobre a povedzme sme trošku ostrejší, než by bolo na mieste, tak ako niekedy sa musíme spoľahnúť na to, že tí druhí ľudia sú trošku veľkorysí a kým sa učíme tie hranice, tak nám vedia odpustiť nejaké prešľapy a samozrejme máme možnosť aj sa ospravedlniť, keď sme zbytočne agresívni a potom si to uvedomíme. Ale je to metóda pokus omyl. Hej. Ako nikomu z nás, kto tie hranice si nevie dobre strážiť, sa to na prvýkrát nepodarí a je veľmi pravdepodobné, že párkrát alebo veľakrát utečieme, párkrát alebo veľakrát zraníme a že sa to postupne učíme, ako nebyť ako to robiť bez toho, ako nejak s najmenším negatívnym dopadom na tých ostatných. A potrebujeme ich podporu a veľkorysosť. Proste sme závislí na ostatných aj v tom, keď sa učíme tie hranice zastrážiť. A pretože vieme, že to potrebujeme, mali by sme to tým druhým aj poskytnúť. Hej, pretože aj my sme zraňovaní. Hej, aj na nás sa útočí. Aj k nám sú ľudia agresívni. Hej, to ako nie je tak, že nikto z nás, že sú ľudia medzi nami, ktorí s tým nemajú skúsenosť. Možno áno, ja neviem. Ale väčšina z nás má skúsenosť, že sú k nám ľudia agresívni. Takže keď vieme, že my to potrebujeme, tak možno nájdeme v sebe väčšiu kapacitu to odpustiť aj ostatným. Že sa im to deje. Hej, že proste prekročia mieru. Alebo že to nevedia urobiť tak dobre, ako by chceli, lebo ani my to nevieme urobiť tak dobre, ako by sme chceli. A ešte ten úplne prvý krok, teraz som hovoril o stratégiách, hej, takých tých ako skôr nezdravých,
A ten prvý krok ešte, ktorý ešte nemôže byť dosť ťažký, je uvedomiť si, že som zranený. A to je ťažšie, než sa zdá. Ako, je to, ale je to prvý krok. Ten prvý krok je akoby skrátiť tú medzeru medzi tým, než tomu zraneniu dôjde a než si ho uvedomím. A to je taká citlivosť sám k sebe. Hej? A väčšinou to asi bude tak, že aha, ja som ako zranený, už som si to všimol, ale je tam taký sklz medzi tým, že kým sa to stalo a kým ja si to uvedomím. A ten sklz mi ako keby ešte nedovoluje reagovať a vymedziť sa nejak v tej situácii a preto si potom spätne môžem hovoriť, ja som to nezvládol, ja som si nepostavil hranicu, ja som neschopný. Ja by som trošku bol súcitný v tomto, pretože ten krok nie je ľahký, pre veľa ľudí nie je ľahký, ten krok je uvedomiť si, že som zranený a si všimnúť vlastne, čo ma zranilo. Hej. Takže akoby krok po kroku, prvý krok, všimnúť si, čo ma zranilo, mať pochopenie pre seba a súcit preto, že som si okamžite nepostrážil hranice a nepostaral sa o to. Hej. A je predpoklad, že sa to bude ako skracovať ten interval, že si to budem ako budem citlivejší k sebe, budem si to skôr všímať a potom mám aj príležitosť skôr si postrážiť, aby mi nebolo ubližované. Přesně. Potom si člověk uvědomí nebo najde nějakou svoji hlubší sebejistotu, sebehodnotu a tím pádem potom stačí říct pouhé ne bez nějakých dalších okolků a bude respektován. Ano, a paradoxně ono se velmi ťažko hovorí pouhé ne, že? Ako taká ako dve písmenka krátké, hej? A paradoxně je to možno jako najťažšia veta alebo najťažšie slovo pre človeka vysloviť. Hej. Takže ako áno, ten koniec vyzerá strašne jednoducho. Ale aký je ťažký, že? Aký je ťažké ako sa k tomu nie dopracovať bez toho, aby som ako bol agresívny k tomu druhému, bez toho, aby som si do neho niečo premietal, bez toho, aby som ho ako činil vinného za niečo, bez toho, aby ja som sa cítil obeťou. Hej? Ako cez to všetko sa asi ako musíme všetci zrejme nejak preskákať, že všetci ako sa cítime v jednej z tých ako roli a viníme toho druhého a cítime sa obeťou a sme nahnevaní. Hej? A to najťažšie je povedať nie, hej? Ako z rešpektu k sebe, k tej ľudskej dôstojnosti, ktorú mám. A zároveň všetko to ostatné tam nie je. Necítim sa ako obeť, neviním toho druhého, že čo mi on chce zle. Hej? Proste len vidím, že toto ako nie je moja cesta, toto nie je dobre, nielen pre mňa, ale ako toto mi nepatrí a poviem nie. A nie je tam ako potom už žiadne nabaľovanie, že ten človek je zlý. Hej. Takže áno, krátky, ako jednoduchý koniec a dlhá cesta k nemu. A ešte dovolím si doplniť, říct ne a nemít za to výčitky svedomí, nemít za to pocity viny. Presne tak. Povedať nie a nemať za to výčitky. A vlastne povedať nie a zostať s tým druhým v priateľskom vzťahu. Hej. To je ako krásne úplne. Hej. Ako môcť povedať slobodne nie a cítiť, že môj vzťah k tomu druhému to nejak nenaštrbilo. Hej. Samozrejme, toho druhého ja nemôžem ovládať. Hej. On ako môže mať negatívnu reakciu na moje nie. Ale to, čo mám pod kontrolou, je tá moja reakcia. A keď ja cítim, že to moje nie nejak nemení, ako ja to poviem, mieru mojej lásky k nemu, tak ako to je podľa mňa, to je dobré. To si myslím, že je správne tam. To ako, je to dobré miesto, je to príjemné miesto. Tak. Ano. A tá trnitá cesta k tomu pocitu se vyplatí. Ja si niekedy hovorím, že prečo to musí byť tak ťažké. To asi každý si musí zodpovedať sám a kto je možno veriaci, tak môže sa porozprávať s Bohom, prečo to nám to urobil také ťažké. Mne to príde niekedy ako neuveriteľne ťažké, na čo taká trnica cesta. Asi existuje odpoveď, ale tá odpoveď je asi nad rámec našej konverzácie dnešnej. Asi jo. Teď mi tak jenom napadá, že kdyby se nám do toho občas nepletl ten vnitřní kritik, naše třetí téma, že bychom se k tomu cíli dostali někdy i trošku rychleji. Co si o tom myslíte? Hmm.
Viete čo, mám tendenciu s tým nesúhlasiť. Povídejte. Mám tendenciu s tým nesúhlasiť, pretože to robí z toho vnútorného kritika nepriateľa. A ono ten akoby vnútorný kritik nie je nepriateľ. On je tam správne, ako my potrebujeme reflektovať to, čo robíme. To zvažovanie racionálne, to je ako, ja neviem, či sa toho dá zbaviť, ja sa toho nechcem zbaviť, podľa mňa je to správne ako v ľudskej bytosti, ako je to tak. Takže nevidím to tak, že ten vnútorný kritik je nepriateľ. Naopak, ten vnútorný kritik je úžasný, lebo vlastne my rozumom rozlišujeme. Ako vieme rozlišovať rozumom medzi dobrom a zlom, medzi dobrým a zlým. Ale minimálne sa o to pokúšame a ten rozum je tam dôležitý. To nie je len nejaký pocit, ako intuícia, tam rozum zohráva rolu. Teraz, takže my ho máme tendenciu vnímať negatívne, toho vnútorného kritika, pretože nás trápi. Hej? Ako, alebo my to tak vnímame, že nás trápi. Ale on je viac menej neutrálny. Ten vnútorný kritik to len ako keby schopnosť posúdiť veci, vyhodnotiť a posúdiť veci a dať sám sebe spätnú väzbu. Ale čím ho nakrmím, toho vnútorného kritika, to je, a to som na začiatku hovoril, moja zodpovednosť. To znamená, že ja si musím zreflektovať všetko, čo som prebral, a teraz to nemusím ako robiť cez deň a nemusím to mať ani nejaký plán, ten život mi to prinesie. Psychológovi povedali, ako zreflektovať to superego, ktoré sme prebrali, hej, od niekoho. A my vlastne nevieme, či nám slúži a či neslúži, a či sme ho pochopili dobre, či sme ho ako keby dobre prebrali. A takže čím ho nakrmím toho vnútorného kritika, to je moja zodpovednosť, a keď ho nakrmím dobrými vecami, potom mi môže slúžiť. A dokonca možno aj pozitívne mi môže slúžiť, pretože mi dáva spätnú väzbu. A ako vnútorný kritik napríklad je, že ja si všimnem, že niekoho zranil a cítim, že to nie je dobré. A to mi hovorí ten vnútorný kritik, ale on mi to hovorí správne. Aj akože to je objektívny fakt, tak sa to dá povedať, ako objektívny fakt, niekoho som sa dotkol, niekoho som zranil a mne to umožní sa zorientovať, že aha, ako tento spôsob zvládania alebo stráženia si hraníc, ako nie je úplne, ako nesedí tam ešte, sa s tým dá niečo urobiť. Takže ja by som nepovedal, že ten vnútorný kritik ako funkcia, ako schopnosť je náš nepriateľ, naopak je to náš priateľ, ako my ho potrebujeme, ale záleží, čím ho nakrmíme. A tam je ta práca. Vidíte, teď jste i mě osobně připomněl, jak jsou důležitá slova a jak je ten druhý chápet, protože já jsem si pod vnitřním kritikem představila takového jako starého pana Morouse, který mi věčně kritizuje za všechno a pro kterého nejsem dostatečně dost dobrá. A to, co jste teďka popsal, tak já mám pod slovem svědomí. Když někomu ublížím, tak svědomí se ozve a já vím, že to není správně, že jsem se měla třeba zachovat jinak a kvůli svědomí třeba se mu omluvím nebo nějakým takovým způsobem. Áno, ale to, čo som na začiatku hovoril, že svedomie tiež vnímame rôzne a niektorí ľudia do toho svedomia zahrňajú a niektorí nezahrňajú to, čo ja som nazval superego. To znamená tie naučené vzorce, tie prebraté vzorce od spoločnosti. A väčšinou to je tak, že my ich preberáme a my tomu hovoríme svedomie. Hej? A ako som hovoril na začiatku, že to svedomie je ešte nereflektované. Takže ako ja si môžem hovoriť, že sebecky nie je byť dobré. Hej, ale to nie je svedomie, to je proste, to je dezorientácia, to je ako omyl. Hej. Takže ja by som vtedy, v tomto nepoužil, že toto je akoby svedomie. Hej. Ako v mojom slovníku toto by nebolo svedomím, toto je ako keby nereflektované presvedčenie, ktoré mi nerobí dobre, ubližuje mňa aj ostatným. A svedomie... Toto je mimochodom dosť ťažká téma, lebo teraz už sa bavím vlastne o tom, či existuje prirodzená morálka. Hej. Ja teda verím v to, že prirodzená morálka existuje.
To znamená, že tie naše pravidlá sú nejakou aproximáciou tej prirodzenej morálky, nie sú možno ideálne. A to svedomie vnímam, to znamená inými slovami, že my ako ľudia, pre nás je dobré nevraždiť. My si to nemusíme zakazovať, ako pre nás je to dobré. A ako keď vidíme jasne, tak ako my si uvedomujeme, že zabiť druhého človeka je pre nás zlé. Hej. To nie je akože nejaký externý zákaz, ale my to vieme, my to proste vidíme jasne, že zabiť druhého, ja to nerobím nie kvôli tomu, že mi to niekto prikázal, na začiatku možno, ale potom proste vidím, že to je zlé, že to nepatrí ako do toho, ako, čo mi robí dobre. Hej. Vlastne dá sa povedať, že egoistické je nezabíjať. Aby som trošku to zjednodušujem, možno aby som vystihol tú pointu, tak dúfam, že to nebude pochopené. A toto je pre mňa svedomie, ako keby ten súlad s tou prirodzenou morálkou. Lebo ja keď vnímam seba dobre a keď vnímam ako ostatných dobre, tak ako vnímam aj, čo je zdravé a čo je ubližujúce. A to zdravé, to je ako keby tá prirodzená morálka, to je to, čo ja by som potom nazval tým svedomím, o ktorým hovoríte my. Aj, o ktorom hovoríte vy. Takže trošku možno slovičkarím, len ja takto fungujem. No. V pohodě, ať si spolu my dva rozumíme a hlavně ať tomu všemu rozumí i diváci. Doufajme, doufajme. Já bych se chtěla ještě vrátit k tomu vnitřnímu kritikovi. Jestli byste mě i všem divákům, kteří to také nepochopili, a jako já, vysvětlil, jak se z toho vnitřního kritika teda udělat přítele, aby sloužil našemu nějakému rozvoji nebo vnitřnímu klidu a nenašeptal vám nám tam kritizování a tak podobně. No, tak skúsme toto. Ja som povedal, že vnútorný kritik je funkcia. Hej. A teraz, ak je to funkcia, tak urobme z nej funkciu, ktorá mi slúži. Hej. To znamená, že vlastne neurobím z nej niekoho, kto je nado mnou, ale nesnažím sa ho ani potlačiť, ale beriem ho ako niekoho, kto mi môže pomôcť. Hej. A teda ešte jedna vec, že vlastne on nerozhoduje. Ten vnútorný kritik nerozhoduje. A akože by tá vôľa, to moje rozhodovanie, je mimo toho vnútorného kritika. To je dôležité si uvedomiť. Hej. Ako pre mňa, ako dôstojnosť tej ľudskej a samostatnosť tej ľudskej bytosti je v rozhodovaní sa. A ja napríklad si nemyslím, že ja sa neprežívam ako niekto, kto je iba ako s hlukom atómov a všetko moje konanie, myslenie je náhodným výsledkom ich interakcie. Hej, ako ja ako sa vnímam, ako premýšľam je, že vo mne je dimenzia, kde sa slobodne rozhodujem. A toto slobodné rozhodovanie je mimo tej funkcie vnútorného kritika. Hej, takže tieto dve veci nemiešať, uvedomiť si, že ja sa rozhodujem slobodne, že vo mne tá dimenzia je a vlastne ja si vypočujem toho vnútorného kritika a potom sa slobodne rozhodnem z dimenzie, ktorá je iná, než je vnútorný kritik. A tá dimenzia je nadradená. Tá moja slobodná vôľa je nadradená tomu vnútornému kritikovi. To znamená, že on niečo povie a ja k tomu zaujímam postoj. Že sme sa u toho, že když si budu věřit, když budu sebejistá, tak si toho vnitřního kritika postavím do podřazené role, on mě bude dobře radit, dobře sloužit, bude můj dobrý parťák, ale nebude mi rozhodovat o tom, co se ve mně odehrává. No áno, ako ja by som možno nepovedal slovo podradená rola, ale ako v princípe áno, v princípe máte pravdu, že je to podradená rola, pretože ja si ponechávam rozhodovacie právomoci. Takže mne sa možno nepáčilo to slovo podradená, ale v princípe máte pravdu, je to tak. Ale ešte k tej sebaistote, hej, že ako to sa nedá nafingovať, to nemôžete ako obelhať, hej, ako keby tú sebaistotu. Ten vnútorný kritik ako vás veľmi rýchlo a veľmi efektívne upozorní, kedy je tá sebaistota ako autentická a postavená na dobrých základoch a kedy je fingovaná. A keď vás na to neupozorní vnútorný kritik, tak vás na to upozorní život. Rýchlo. Máte pravdu. Vďaka Bohu, dalo by sa povedať, že? Určite, ať nežijeme v ilúzii a v omylu až do smrti. No, niekedy je to príjemné, ale tak.
Vedlo by mě to k další otázce, vlastně rozpitvat sebejistotu, jak tím dosáhnout, ale obávám se, že nám teďka na to nevystačí čas. Ako ale... viete čo, môžem sa toho dotknúť jednou vetou krátko, a ano? To síce, lebo pre mňa tá téma je tiež dôležitá, a najmä mi príde dôležitá teraz vlastne v tých, nechcem povedať mužsko-ženských ako dimenziách, ale príde mi, že ako sa to mení a všetci o tom hovoria, že to je inak. A aj vlastne sebaistota muža je pre mňa ako téma, na ktorú rozmýšľam. A príde mi, že tá sebaistota muža dnes musí zahrňať veci, ktoré ako dali sa obísť v minulosti. Hej? Že dnes tá sebaistota muža musí zahrňať vedomie svojej slabosti napríklad. Hej? A kontakt so svojou ako keby bezmocou a zraniteľnosťou. A takže toto je ako veľmi... A keď je to postavené bez toho, tak mám pocit, že dnes už tá sebaistota... Ja hovorím o mužovi, ale tak dúfam, že mi odpustia diváci a poslucháči, že to takto ako keby rozdiel, ako, že som si vybral jedno pohlavie konkrétne, že už ako keby už nie je autentická. Že na to, aby presvedčila, tak tá sebaistota musí zahrňať aj to, že som si vlastne neistý. A že sa chvejem. A že som zraniteľný. Tak len som chcel k tomuto povedať, že tá sebaistota ako mi príde, že dnes vyzerá možno trošku inak, než by sme si ukreslili pred, ja neviem kedy. A možná jde z ruku v ruce se sebepoznáním, poznat vlastně, kdo jsem, co všechno v sobě mám a jaké talenty a jaké talenty v sobě ukrývám a jak se vlastně chovám, jak reaguju. To mi jinak přijde přesně, jako hovoríte. A vlastně i to, že se dnes už nehrají tě sociální role na takový akoby taký prím, hej, tak vlastně mi přijde, že máme viac priestoru, kde si to můžeme poodrážať, že kto vlastne som a kde je moje miesto a aké sú moje dary a talenty a nie som už tak zviazaný tými predstavami, ktoré ako možno pre veľa z nás boli ako nekomfortné, lebo ako úplne sme tam nesedeli do tých ako dosť jasne definovaných rolí. Tak nechcem to príliš rozpitvávať, lebo viem, že ste ma už upozornila, že sme na hrane s časom. Ale ste vytiahla ste najzaujímavejšie témy nakoniec. No? Pokud si vás diváci zase vyžádají, tak tomu tématu můžeme věnovat více času v příštím rozhovoru. Například. Ale teď už se opravdu chýlíme ke konci a já vám chci poděkovat. Bylo to s vámi velmi zajímavé povídání a moc jsem si ho užila a pevně věřím, že se zase někdy uvidíme. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a ak... tak sa budem tešiť. Dovidenia a prajem pekný deň vašim divákom.